300 sekúnd pre Michailu Dubčekovú, dermatovenerologičku. Dobrý deň, pani doktorka. Dobrý deň. Súčasné zimné ročné obdobie spôsobuje rôzne vírusové ochorenia a chrípky, avšak treba si dať pozor aj na tzv. Alergiu na chlad. Medzi aké alergie patrí alergia na chlad? Z kožného hľadiska alergia na chlad patrí medzi fyzikálne alergie, ktoré sa na kože prejavujú takými prejavmi, ako keby ste práve spadli do prhľavy, čiže volá sa to urtika, žihľavka, a pri zmene teploty dochádza u týchto pacientov, pri tieto kožné prejavy začínajú mať na tele, ale nie je to výnimka len v zime, ale môže byť aj v lete pri náhlých zmenách teplot. Aké sú hlavné príznaky ochorenia? Čo sú tam tie varovné signály, ktoré človeka upozornia, že možno trpí práve týmto druhom alergie? Tak pri zmene teploty, čiže nie len v zime, ale hlavne v zimnom období, dochádza na koži k výskytu kožných prejavov, tej žihľavky. Čo sa týka vyšetrenia, ak pacient príde k nám do ambulancie a povie, že mám opakovanie, sú to opakované, tieto žihľavky, ak sú dlhšie ako 3 týždne, hovoríme už o chronickej a nie akutnej urtike, a treba tam pátrať po príčinách. Čiže príde do ambulancie a my začíname vyšetrenia. Čo pacientom najviac pomôže? Aká je najúčinnejšia liečba alergie? Tak v prvom rade musíme prísť na príčinu. Príčinou môže byť fokus, znamená určitá zdroj infekcie. Hľadáme fokusy krčné, v krčnej oblasti, v nosnej, v zubnej, gynekologické, urologické. Ak sa príde na túto príčinu, ktorá oslabuje v podstate imunitu, tak vyliečíme danú príčinu. Ak je nejaká idiopatická, čiže nevieme nájsť príčinu, veľmi pomáha otužovanie. Otužovanie v zmysle striedanie teplot, teplej a studenej, napríklad vody, opakovanie, a stále dávať o jeden stupeň teplotu nižšiu. A vlastne ide tam o preladenie toho organizmu na to, aby nereagoval patologickými kožnými prejavmi na zmeny teplot. Jasné, že tam aj podpora medikamentozná, dávajú sa aj lieky. Dá sa ochorenie vyliečiť alebo úplne odstrániť od človeka? My sa vždy ako lekári potešíme, ak nájdeme príčinu. Takže ak nájdeme príčinu, buď tou antibiotickou liečbou, dá sa to úplne odstrániť. V prípade, ak je to súčasťou iných ochorení, nevieme tú príčinu nájsť, takže vlastne používame to otužovanie, antihistaminickú liečbu, a pátra sa ďalej. Sú aj nejaké, dajme tomu, krémy alebo prípravky, ktoré môžu eliminovať alebo pomôcť týmto príznakom? Lokálna liečba krémová vôbec nič nezaberá. Možno, že na nejakej úrovni kortikoidov alebo antihistaminík, nejaké krémy, ktoré obsahujú tieto zložky, ale má to len krátkodobý účinok. Tam treba celkovú liečbu. Aké máte vy skúsenosti s pacientmi s týmto ochorením? Postihuje skôr ženy alebo mužov, prípadne akú vekovú kategóriu najčastejšie? V podstate je to rovnako, ktoré rovnako pohlaviami, viac je to v dospelosti. Ako pacient vlastne pociťuje toto ochorenie? Akými príznakmi? Či ho to svrbí alebo má nejaké bolesti? Patrí to medzi urtiky, čiže žihľavky. Ak si pamätáte, keď ste sa niekedy poprhlila, tak je to ten istý prejav. Na koži sa vytvorí žihľavka, čiže začervenané, mierne opuchnuté miesto, ktoré svrbí. Bolí dnie. Mnohí sa možno boja lekárov. Je liečba tohto ochorenia alergie bolestivá alebo vôbec nie je? Je to nepríjemné, ak vám lekár bude kázať, aby ste sa otužovali a stále znižovali teplotu a striedali teplú vodu so studenou. Jasne, že hneď zo začiatku nemôžete ísť do nejakých chladných teplot, ktoré by vám ublížili, ale postupné znižovanie teplot a hlavne striedanie teplej a studenej, napríklad sprchy. A bolestivé je vyšetrenie nie, ak príde pacient k lekárovi a my chceme ho vyšetriť na všetky tie fyzikálne urtiky a žihľavky, ktoré sú spôsobené, môžu byť chladom, ale môžu byť spôsobené aj teplom, môžu byť spôsobené aj tlakom. Takže práve tieto fyzikálne veličiny vyvolávajú tieto urtiky, čiže sa dá pacientovi buď ľad na kožu, buď sa tam dá skúmavka s teplou vodou, alebo sa zaťaží nejakým bremenom a v mieste tlaku sa zisťuje, či táto žihľavka je alebo nie je. Ďakujem pekne. V ďalšom vydaní vám prinesieme informácie o materských znamienkach, ich liečbe a odstraňovaní. Dovidenia.